Macko Dobroočko a jeho vianočné dobrodružstvo. Musím ju zachrániť. Poď, Dorotka, zmeškáme autobus. Ešte vezmem Dobroočka. Wow. O nie! Mám ťa. Čo teraz budem robiť? Vezmi si môj šál. Ja mám teplý kožúšok. Ďakujem ti. Ty patríš Dorotke však? To ona ma postavila. Nie! Dorotka! Dobroočko. Ja som vedela, že tu niekde budeš. Ale kde máš šál? Vezmi si môj.